Čaute expresáci, volám sa Lucia Molnárová a všetky fotky a video z Hemendexu dnešného ranného uvidíte na Exprese na www.express.sk. Hovorí sa, že dvojičky sú nejakým spôsobom na seba psychicky naviazané, že majú takéto puto sesterské, alebo teda dvojičkovské. Funguje to aj medzi vami? Tak máme aj my také puto, je to iné ako sesterský vzťah, ale toto majú väčšinou také tie identické dvojičky. Mňa by skôr zaujímalo, že čo máte rozdielne ako dvojičky. Peťka je vyššia, aj teda akože stavbou tela je trošičku väčšia, tak som to chcela pekne povedať, ale naozaj je to tým, že ona je vyššia asi o 2-3 cm. A potom v tvári, máme každá inú tvár, iný tvar hlavy. To je až normálne, že do detailov, do detailov, iný tvar hlavy. Podľa toho ich teda ľudia rozlišíte. Dobre, mám tu pre teba dubbing, ľudská. Áno. Dáme si dubbing, najprv ti to pustím tak, aby si teda sa vedela vžiť do situácie. Samozrejme, predabuješ nám zvuk krátky, ktorý ti pustím, dobre? Takže dobre. Najprv takto na nečisto. A teraz si to môžeme dať normálne na ostro. Si pripravená? Áno, áno. Tak ideme na to. Dabuje Lucia Molnárová. Au, to bolo asi kladivo. Au. No, tak toto bolo asi niečo iné ako kladivo. Ale skvelé. Super, super.